Normálne potrebujem len opýtať jednu vec, alebo teda bude... Alebo Dano sa ťa to opýta, to bude asi lepšie. Debil, baby. To bolo v pohode, to je naživo? Nie, to... Toto nie, toto je taký umelomotný, no ale lieta. Neli, pozor, lebo... Začneme teda tým asi najnepríjemnejším. Skutočne si sa tak vystrašila z tých pavúkov? No jasné, ale to všetko, čo som tu ja dnes robila, bolo neplánované a spontánne a úplne nepripravené. Takže neviem, nakoľko tí ľudia tomu verili alebo nie, ale normálne z celého môjho spodného srdiečka môžem povedať, že teda tak... To bolo naozaj absolútne spontánne celý večer, takže ja fakt nemám rada pavúky. Ale tamto chvíľku aj vyzeralo, že naozaj sa zoberie, že pôjdeš domov, spravila by si to? Áno, lebo som im to aj povedala, keď som ma na to len tak za kulisy predtým opýtali, že či teda akože naozaj s tými pavúkmi to je také vážne, tak som povedala, že keď mi dáte na hlavu pavúka, alebo nejakého naozajstného pavúka mám chytiť, alebo dať ruku do nejakej tej, do toho teritória, tak to neurobím. A keď mi dáte pavúka, tak sa postavím a odídem. Takže kľudne. Čo bolo naopak pre teba najpríjemnejšie? Ale musím povedať, že celý ten večer bol veľmi príjemný. Akože všetky tie disciplíny, ja som od rána bola veľmi nervózna kvôli tomu, že som naozaj nevedela, čo ma dnes večer čaká a čo tu majú pre mňa pripravené. A to je taký ten pocit, keď človek proste sa nemá na čo pripraviť a nemôžem to chytiť do tých svojich vlastných rúk. Takže... ale musím povedať, že celé to bolo pre mňa veľmi... Zatancovala som si, to bolo veľmi príjemné. Zaspievala som si, to bolo príjemné. Krásnu vec. A videla som Vaška. Tak akože, čo videla? Spievala som s ním. Čo je úplne super. To bolo vidieť na tebe, že to bolo naozaj nefalšované prekvapenie. Nie, tak ale vieť, ja som fakt nevedela nič, absolútne vôbec. Takže to, čo je to, môj detský idol. Viete, čo to je? Vaško z Lunetiku, tuto pri mne, takto, to nie, to je proste, to bolo super. Takže keď sa toto odvysiela, kľudne si môžeš povedať, že no, nebudem sa za to hanbiť. No tak to už teda ja úplne neviem povedať, pretože ja sa na seba vôbec nemôžem pozerať a nejde o túto reláciu, ale úplne vôbec všeobecne mám s tým problém, takže vždy, keď sa niečo deje, niečo, čo by som sa tam mala sama vidieť, tak proste utekám preč. Takže pozerať to asi nebudem, ale to už musí asi proste diváci posúdiť, že či to nebol úplný trapas, ale z mojej strany ja mám celkom dobrý pocit a samozrejme, že by som dokázala povedať oveľa viac vecí a možno, že v iných situáciách sa inak zachovať, ale človek má určitú nervozitu aj tú trému a jedno s druhým, takže v rámci možností som sa snažila to prežiť v takom dobrom móde.